Vždy som vedel, že tento deň príde, no teraz keď som tu s vami všetkými a vidím svoju dcéru, krásnu nevestu, moje srdce je plné emócií. Keď nám všetkým 1. januára 2025 zapípala správa na WhatsAppe a na fotke sme videli ruku s prsteňom, začali drnčať telefóny, či je to, čo si myslíme. Nám s maminou túto chvíľu prebieha myslou, čo sme všetko spolu zažili. Spomíname si, ako si vedela brata ručne stručne vychovávať. A ako si sa pred maturitou rozhodla byť brunetkou. Alebo keď si na vysokej škole prišla s tetovaním, s ktorým som sa nejako nevedel zmieriť a skončilo to veľkým krikom. Keď si začala chodiť s Tomáškom, na prvých fotkách z vašich potuliek sme zo začiatku videli len jeho chrbát. To sú tie tvoje umelecké fotky. Samozrejme sme boli na neho zvedaví a zanedlho sme ho aj spoznali na oslave tvojich narodenín a začali sme tušiť, že to bude ten, ktorým chceš stráviť svoj život. Tomáško, tvoja láska, rešpekt a oddanosť k našej dcére sú zrejmé a my ti dôverujeme. Krásne si. Není ťa škoda. Máš pekné voľby. Dnes, keď odovzdávame Simonku do tvojich rúk, robíme tak s dôverou, že spolu vytvoríte život plný lásky, radosti a porozumenia. Vieme, že život má svoje vzostupy a pády, ale sme presvedčení, že vaša láska vám dá silu čeliť akýmkoľvek výzvam, ktoré prídu. Sme šťastní, že aj vy ste šťastní. Nech váš spoločný život je plný radosti, smiechu a nekonečnej podpory. Nech si každý deň pripomínate, prečo ste dnes spolu. Prajem vám šťastie, zdravie a dlhý spoločný život. Svadba je výnimočným okamihom, keď sa dvaja ľudia rozhodnú povedať si áno a záväzok navzájom si pomáhať, podporovať sa a milovať v dobrom aj v zlom. Je to sľub, ktorý tvorí základ pre pevný a trvalý vzťah. Dnešný deň je o láske, radosti a spoločenstve. Je o tvorbe nových spomienok a o začiatku vašej novej kapitoly. Všetci, ktorí sme tu, sa radujme a plne si užívajme tento výnimočný okamih. Želám vám nielen nekonečnú lásku, ale aj trpezlivosť, porozumenie a schopnosť sa neustále učiť spolu žiť a rozumieť si. Nech vaše manželstvo je plné radosti, smiechu a vzájomnej podpory. Dnešný deň je začiatkom vášho spoločného dobrodružstva. Nech táto cesta vás zavedie na miesta, o ktorých ste snívali a nech každý krok, ktorý budete spolu robiť, je naplnený láskou a šťastím.